Pozdravujem všetkých návštevníkov webového portálu Moja komunita. Keďže každá stránka tohto portálu pozostáva z aplikácií, ktoré sú usporiadané v určitej šablóne, chceli by sme sa pozrieť na to, ako si môžem meniť porade jednotlivých aplikácií. Preto potrebujem ísť na upraviť stránku, prepnúť ovládacie prvky. Po tomto kliknutí sa mi zobrazili ovládacie prvky jednotlivých aplikácií. Ak by som chcel napríklad túto aplikáciu presunúť na dôl, jednoducho kliknem s kurzorom a presuniem na požadované miesto. Povedzme, že by som si chcel vytvoriť podobnú aplikáciu a umiestniť ju nad galériu obrázkov. Preto pôjdeme na upraviť stránku, pridať aplikáciu, ďalej tvorba obsahu a nás bude v tomto prípade zaujímať článok. Kliknutím a presunutím článku na konkrétne miesto sa mi vytvorí takáto možnosť. Teraz sa táto aplikácia volá článok. Pridám si obsah, kliknutím na pridajte obsah. Najskôr potrebujem zadať názov článku. Je to ako referencia, ktorá nám určite poslúži v budúcnosti. Nazvem to pomoc a zadám text, ktorý chcem, aby sa mi zobrazil. Rád vám pomôžem napríklad. A opäť vložíme smajlíka. Klikneme na túto žiarovku. Povedzme, že rád vám pomôžem, by som chcel zvýrazniť. Preto to označím a kliknem na bold. Následne stačí kliknúť na uložiť. Ako môžete vidieť, nový článok je na svete. Ak by sme chceli upraviť jeho názov, nazveme si túto aplikáciu pomoc. Opäť pôjdeme na upraviť stránku a prepnúť ovládacie prvky.